Dobrý deň, a tu je Banovská priehrada. Pozrite sa, aký máme dneska krásny slnečný deň. Ale pozrite sa aj na tieto veci, ktoré by tu nemali byť. Tu je prírodné akvárium. Pozrite sa na to. Plastové fľaše, šupy, sklenené fľaše, všelijaký bordel všetkého druhu, papiere, kelinky, všetko možné tu nájdete, plechovky, katastrofa. Tu aspoň vidíte, aká je tá voda čistá, aký bordel je v nej. Niečo hrozného.